Dobrý deň. Ahojte, dneska si ukážeme Zo pár tipov na to, ako byť zaujímavým. Či áno. Áno. Prvý tip je dať si na seba úplne normálne veci. Môžeš dýchať? No, trochu. Ja mám jaký divný hlas v tom. Jak slodík. Dobre, počkaj. Druhý tip je, že môžete presvedčiť ľudí o tom, že aj v zime môže byť leto. Tretí tip je uputovať na seba pozornosť. Haló, tu som. Ja, Monča. Haló. Vidí ma niekto? Tu som. Hej. Hej. Tu som ja, Monča. Vidí ma niekto? Haló. Štvrtý tip je tancovať írske tance. Piatý tip je hrať sa na koňa. Pokračuj, no. Ešte zvuk.